Čaute, zdravé z krajina mojimi očami a vítam vás pri ďalšom videu. Po dlhšej pauze je počas korony a ešte na základe toho, že som stratil jedného drona, ktorý mi uletel a nemohol som s tým spraviť, som dlhšiu dobu bol neaktívny, no ale dúfam, že sa to čoskoro zmení a chcel by sa vám ukázať vrch mne veľmi blízky a volá sa Žarnov. Ešte predtým, než vám začnem predstavovať tento vrch, by som vás chcel poprosiť o trošku strpenia, pretože kvalita tohto videa nie je taká dobrá, ako by ste si predstavovali, no ale bohužiaľ je to na základe toho, že som nemohol používať stabilizátor, keďže som išiel priamo na skalu. Takže nešiel som podľa turistických chodníkov, ale išiel som cestou, ktorú málo kto pozná a chcel som vám ju ukázať. Dronové zábery by mohli byť taktiež trošku lepšie kvalite, ale keďže sa učím lietať ešte len s týmto novým dronom, tak mi to robí trošku problémy a toto je moje prvé video, ktoré som s ním robil, tak bol by som vďačný, keby ste mi to odpustili. Žarnov má výšku 840 metrov nad morom a je to bralnatý vrchol v pohorí Vtáčnik. Nachádza sa v juhozápadnej časti pohoria nad obcou Horná Ves. Vrch pokrýva zmiešaný les, no časť vrcholu tvorí veľké bralo na južnej strane prudko klesajúce skalnatým zrazom. Veľká časť tohto vrcholu patrí taktiež do prírodnej rezervácie Buchlov. Takže so zakladaním ohňov by som si dával pozor, i keď sú tam nejaké vyhradené miesta, kde by ste si mohli opekať, ale aj tak nebol by som si tým 100% istý. Pokiaľ nemáte k dispozícii auto, ako som ho tentokrát nemal ani ja, doporučujem vám ísť partizanského autobusom smerom na Radovica Cerová Polesie, keďže je tam dobrá zastávka, ktorá sa volá Rudica. Je to zastávka, ktorá sa nachádza v obci Horná Ves, konkrétne v časti Rudica a odtiaľ už krásne vidíte celý vrchol Žarnov a už iba idete ku nemu. Vedie tam asfaltová cesta až po Lubianku, čo je zase katastrálna časť obce Oslany a vedie stade priamo cesta akurát na vrchol. I keď pod vrcholom, kde zbadáte prvú tabulu, ktorá vám ukazuje, že ste v chránenej rezervácii, máte na výber dve cesty, buď to jednoduchšou, alebo tou, ktorou som sa vybral ja, a to je napriamo ku skale, kde vedie skrytá cestička po reťaziach priamo až na vrchol Žarnov. Pokiaľ budete všímaví, po cestičke dokážete nájsť rôzne zaujímavé miesta, ako napríklad cenník, alebo prameň, kde je čistá voda, dokonca sa dá aj piť z nej, a nedaleko toho prameňa je aj pekné posedenie, kde si môžete opekať, pokiaľ sa vám nechce vyjsť až na samý vrchol. Chcel by som vás poprosiť, aby ste pri tomto posedení dodržovali nejaké pravidla, ako napríklad udržovať poriadok a zakladať oheň iba na danom mieste, na ktorom môžete. Jednou z vecí, čo ma taktiež mrzí, je to, že na samom vrchole fúkal strašne silný vietor, takže som na samom vrchole nemohol používať drona, aby som spravil nejaké dronové zábery. Je to škoda, ale bohužiaľ nechcem prísť ešte aj od druhého drona. Pokiaľ pôjdete cestou, ktorou som šiel ja, zvážil by som, či by ste ňou išli sami, tak ako som šiel ja, alebo aby ste si zobrali nejakého parťaka, pretože vám môže padnúť kameň na hlavu, môže sa vám niečo stať, nejaký úraz, a keď tam budete sám ako ja, bohužiaľ nikto vám nepomôže. Ja som túto vec nezvažoval a uvedomil som si ju, až keď kameň preletel okolo mojej hlavy. Taktiež táto cesta nebude zrovna pre všetkých ľudí, pretože je to dosť strmé, je tam nie veľmi pevný povrch, takže si budete musieť dávať pozor. Rozhodne by som vám doporučil nejakú lepšiu obu, určite nie nejaké botasky alebo číny. Taktiež keď sa vyberete touto cestou, vyskúšajte zo začiatku najskôr, či je rebrík v poriadku, alebo či tie reťaze sú pevne ukotvené, aby sa nestalo, že sa vám otrhne a bohužiaľ pôjdete rýchlo späť, čo by nebolo pre vás veľmi príjemné. Určite pre vás pripravím aj ďalšie video, ktoré bude ukazovať presnú cestu, kade som išiel, aby ste videli, aký je tam terén. Bohužiaľ do tohto videa by sa to nezmestilo, pretože by to zaberalo približne nejakých 20 minút. A nebude to čistý záber, trošku prestrihnuté, ale tak pokiaľ vás táto cesta zaujíma, doporučujem vám si ju pozrieť. Pokiaľ by ste si chceli turistiku trošku predlžiť, zo Žarnova vedie ešte turistická cesta na Buchlov, ale to by už bolo v inom videu, tak sa nenechajte rušiť. Thank you.
Ďakujem, že ste si toto video dopozerali až do konca. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nechajte mi komentár, čo sa vám tam páčilo, prípadne čo sa vám tam nepáčilo. Každopádne som si plne vedomý toho, že mám čo dobiehať a rozhodne sa mám kam posunúť vpred. Bohužiaľ z vrchu Žarnova som vám veľa toho neukázal, hlavná v tomto videu bola cesta, ktorá vedie krížom po tých reťaziach, ktorú ste videli, no ale každopádne k Žarnovu sa určite ešte raz budem vraciať a dúfam, že už mi poveternostné podmienky budú viacej prijať a dokážem tam lietať aj s dronom. Pokiaľ by ste chceli vidieť nejaké fotky z tohto miesta, môžete ma sledovať na Instagrame, prípadne môžete si pozrieť moju facebookovú stránku, kde zatiaľ toho není bohvie ako veľa, pretože ešte len začínam, no ale dúfam, že sa to čoskoro rozbehne, ako som už spomínal, a budem tam pridávať viac a viac príspevkov. Taktiež pokiaľ máte vy nejaké svoje obľúbené miesta, kde chodíte radi na turistiku a bolo by to v rámci mojich možností, kľudne mi to napíšte do komentára a určite sa rád pozriem na toto miesto. Opäť ďakujem za vašu pozornosť a dúfam, že sa uvidíme pri ďalších videách. Čaute.